Je tu jednoznačne, už predsa som bolo jasné, že kto je favoritom dnešného zápasu a po všetkých stránkach dominovali domáce hráčky od prvej minúty. Naše možno nastúpili trošku ustrachaným dojmom do toho zápasu, možno, že sme si menej verili a až po čase, možno až po nejakých odohratých minútach, keď sme prišli na to, že aj proti dievčatám z Michalovec sa dá hrať, že je to normálny súper, tak potom, keď sme začali viac veriť, tak vtedy to išlo o niečo lepšie, avšak opäť po začiatí druhého polčasu znovu jednoznačná dominácia Michaloviec. My sme sa trochu prebrali v nejakej 15. minúte, ale kedy sme aspoň ten hrozivý náskok domácich trochu stiahli, ale no možno, že naviac ako o 19 gólov a prehra to dnes nebolo. Nebudem sa na nič vyhovárať, domáci boli po 4 stránkach lepšie, my sme bojovali, hrali sme to, na čo sme mali, momentálne proti Michalovcom naviac nemáme.